Ik smet už na Bechet, na čakáme na kompu, ale ne že čakáme, ale pauzujeme už, lebo ráno potom prejdeme. A tu som vám ten Latoši trošku odchádza akurát na druhý breh. Neviem, čo z toho bude vidieť, ale aspoň takto trošičku záber spraviť. No dobre, ránko prajem, takto sa nám slnečko dere. Z bulharskej strany cez Dunaj. No a za chvíľu to preplávame. Dobre, môj štrum. Vychádzajú ďalší, sme ako prvý vchádzali. Také natesno, ale dá sa to dokonca aj s Megou. No a už sme sa pohli, už to točíme od brehu.
Tak som kresne v Bulharsku a takto si dávam umyť auto trošku. Ma to dať umyť, lebo je to za dobrú cenu. No ja prajem dobré ránko spod Olympu, hen tam vzadu je Olymp. A takto tu stojím. Som kúsok pred mestom Larisa, nejakých 40 km asi. A tuto som nocoval, takže pekne ráno vychádzalo slnko do mora, tuto som kúsok od mora. A takéto kopce sú tu. Akropola. A tu je pravoslavný kostol, ktorý sa volá že Agia Marina. Presne ako tá stanica metra, kde budem prestupovať, keď pôjdem naspäť do kamióna. Observatóriu. Tu je kostol Agia Marina. Likobetu sil, tam sa včera boli. Akropola. No, takže toto je Glorie Olympos Horos. A asi tam v strede, čo vidím najvyššie, to bude asi najvyšší vrchol Pitikas, ktorý má 2918,8 metrov nadmorskú výšku a je najvyššou horou Grécka.